Veľkým prekvapením prvej československej superstar bolo umiestnenie Mira Šmajdu. Spočiatku mu totiž porota veľa šancí nedávala. Jeho výkony sa však stále zlepšovali a skončil ako druhý. Čo sa v jeho živote odvtedy zmenilo? Ten kolobeh aj tak pokračuje, len zmenil som miesto tým, že sa nevraciam do hotela naspäť. A v podstate nie... A kde bývaš, keď si v Bratislave? Bývam v Ružinove, mám podnájom a... Povieš dievčatám presnú adresu? To nemôžem povedať, ale... Telefónne číslo? No a vlastne ide o to, že už ten program mi nerobí nikto v rámci produkcie Superstar, ale už si všetko riešim sám a v podstate zmenilo sa iba toto, ale stále je to strašne hektické? Veľa. Je to úplne šialenstvo. A nechýba ti to, že sa o teba tak starali? Nestane sa ti niekedy, že čo budem teraz robiť? Vieš čo, naozaj sa mi to nestalo, skôr mám ten problém, že bože, kedy si konečne nájdem chvíľu pre seba, že kedy si oddychnem a toto je naozaj málo, kedy stále niekde behám, stále niečo riešim, či s kapelou, alebo pripravujem iné veci ešte okrem kapely v rámci... Akou kapelou? No, mám momentálne chalanov z Bratislavy, pretože som väčšinou tu, takže musel som sa tak zariadiť, že tá Bratislava aj v rámci kšeftov, v rámci akcií a nejakých objednávok je to asi najlepšia pozícia, že mám blízko aj Čechy a blízko aj východ Slovenska. Čiže volajú ťa aj do Čiech? Áno, samozrejme. A keď ideš na takéto vystúpenia, tak čo spievaš? Aké pesničky? Vieš čo, snažím sa spraviť taký mix, a aby tam boli vlastne aj veci, čo som spieval v Superstarke, aby tam boli vlastné veci. Predpokladám, že viem, ktorú máš najradšej. Tak záleží od akcie, napríklad na plesok, tak to bude hlavne asi... Tam nedáš Guns N' Roses? No, tak to musí byť Kája. Selaví, čím to končívá, a to mne nebaví. Oblečie si Miro na niektoré podujatia aj takýto parádny oblek? Jasne, to musí byť. Ja a účest potom aký budeš mať? Vieš si predstaviť, že by ťa ulízali takto dozadu? Nie, to by som nebol ja. Ja mám rád, keď mám ten svoj výbuch, ale samozrejme ten výbuch môže byť aj slušnejší výbuch a potom je taký extravagantnejší výbuch. A páčilo sa ti, ako ťa česali? Ja som si to väčšinou riešil sám a no? áno, a väčšinou sme to tak prekonsultovali, že ešte mi to troška možno doladia, prelakujú, ale v podstate tie účesy som si väčšinou robil sám, lebo aj im som ušetril prácu a... Inak toto je Albert, zoznamte sa. Albertík. To by bol šok, keby si sa dal ostrihať do hola. No, ty sa tu šantíš. No tak to by bol dosť veľký šok, no. A neurobiš to niekedy, len tak z pasie? Že sa budem mrhiť. To by sa tie dievčatá asi nahnevali, čo? Ale možno, že by si bol krásny, čo ty vieš? Ja si to neviem predstaviť. No a keď sa kúpeš a ulížeš si tie vlasy, tak ako vyzeráš? Si fešák? Tak museli posúdiť babi, ale tak myslím, že je to v pohode, keď som bol na kúpku, tak... Že ide to, tak sa asi nikto nezľakol. Že dá sa to aj na kúpku, hej? Pre Mira je veľmi dôležitý zdravý životný štýl. Zdravo sa stravuje a rád a pravidelne športuje. Ako často? Teraz v podstate počas Superstar som nemal tak veľa času behať tým, že to bolo také hektické, ale vždy to bolo tak, že som aspoň raz do týždňa išiel do posilovne normálne a vždy, keď som stal, tak som si spravil nejaké tie kliky, brúšaky, aspoň tak, aby som si tú kondičku udržal. Ale pred súťažou tá moja príprava bola troška iná. Chodil som 3-krát do týždňa pravidelne behať, proste tričko dole na slniečku. Si ochotný behať aj v takomto počasí? Teraz si chceš zabehať, to myslíš vážne? Áno, určite, samozrejme. To je iný vzduch,
ináč to troška preženie telo, tie dýchacie cesty, to prečistí, takže preto som aj prišiel na tú železnú studienku si takto zabehať a dúfam, že sa ku mne Albert pridá. No, tak ja som zvedavá, že kto je rýchlejší. Jasne. 1, 2, 3, 1, 2, 3. A už si sa dnes kúpal? Vieš čo, v tomto potôčiku nie, ale v horúcej sprche som bol. To by bolo hrdinstvo, čo? No a teraz mi povedz, ako cvičíš vo fitness centre, na čo si zameraný? Fíha, no v podstate posledný rok už som nemal až tak veľa času, takže skôr takto kondične som sa udržiaval. Ty chceš naberať hmotu? Teraz by som chcel, naozaj by som chcel, aby som troška aj na tom pódiu vyzeral väčší asi. Takže pánom bezákom si necháš poradiť? No, určite si nechám poradiť a naozaj musím sa vrátiť k tomu, čo som kedysi tak strašne ľúbil. Pred týždňom ste sa na streche dozvedeli, že všetci finalisti dostali od manželov Bezákovcov celoročnú permanentku do ich vynoveného fitness centra. Keď je Miro v Bratislave, rád ju využíva. Páči sa ti tu? Strašne. Vieš, ako je to krásne aj v lete? Naozaj, ja som ani nečakal, že tu bude aj jazero. A keby si sa mohol zobrať nejaké pôvabné dievča, tak ktoré by si zobral na prechádzku? Tak vieš za ruku, že by ste sa vodili. Fíha, tak kamarátku ktorúkoľvek a kamaráta v pohode, ale... Za ruku kamaráta? Nie, to za ruku asi nie. Skôr tak zabehať, ale kebyže lásku, tak fíha. No, viem o tebe, že nemáš priateľku. Môžem sa s tebou rozprávať aj na túto tému, alebo ti to už ide na nervy? Predpokladám, že každý sa ťa to pýta. Veľa ľudí sa ma na to pýta, to je pravda. Otravné, ale akože v podstate nemám nikdy problém povedať. Ale vieš, tie dievčatá, ktoré nás pozerajú, tak sú zvedavé, či majú šancu. Majú šancu u teba? A ak tak, aké dievča má u teba šancu? Majú šancu. Aké ženy sa ti páčia? To je ťažko povedať. Vieš, každá žena má niečo v sebe. Každá? Krásne, tak ako ty máš v sebe niečo krásne, každá má niečo zaujímavé. On tam ani nejde o nejaký vzhľad vonkajší, alebo tak skôr ide o ten sex appeal, o tú príťažlivosť, lebo niekedy nemusí byť dievča sex bomba, ani človek, hej, ani muž nemusí byť nejaký sex idol, ale proste má v sebe niečo charizmatické, príťažlivé a to ťa priťahuje, takže v tom je, podľa mňa. A zahorel si takouto túžbou v nejakej dáme alebo k nejakému dievčaťu v poslednom období? Počas Superstar sa ti niekto zapáčil? Ja, takže mne sa všeobecne páči veľa dievčat, ale že ja až takou láskou som zahorel. Čiže nezamiloval si sa? Nezamiloval som sa. Skôr som riešil iné veci, lebo bolo toho veľa a som stále sám, teda no, nezadaný a uvidíme. A chýba ti to? Chýba ti láska? Vieš čo, chýba mi to, pravde povediac. Občas, vieš, sú také obdobia, že také chvíle, že je toho veľa a potrebuješ chvíľu na seba a vtedy sa ti zíde niekto. Že tak objímeme sa, pomlekáme sa. Blue skies turning gray, like my love. I try to carry you. A aký je Miro Šmajda vo svojom vnútri? Čo ho napríklad dokáže rozcítiť? V podstate pri všetkom. Ja som hlavne strašne vnímavý človek. A preto strašne veľa vecí vnímam a potom som aj veľmi opatrný, lebo viem si dať veľa vecí do súvisu a Čiže napríklad je možné, že tú lásku nemáš aj preto, že sa bojíš toho, že by to trebárs nedopadlo dobre, alebo že by sa zranili tvoje city? Zase skôr nepozerám tak dopredu, že teraz a čo keď to dopadne zle a takto zase nie som nejako predpojatý oči. Ale ja mám taký pocit, vieš, podľa toho, čo si povedal, ako keby si sa ani nevedel, že bez hlavu zamilovať. Či myslíš si, že vieš? Ja sa práve, že viem a to sa bojím, že je to potom ťažké, lebo vtedy ide strašne veľa vecí bokom. Ja ti v novom roku želám lásku, pretože som presvedčená, že je veľmi dôležitá. A ak ju teda nájdeš, tak aby ťa inšpirovala k tým najlepším veciam. Buď šťastný v roku 2010. Všetko dobré. Takisto aj tebe všetko dobré.
O týždeň sa pre zmenu dozviete všeličo zaujímavé o víťazovi Superstar Martinovi Chodúrovi.